Zdravím vás pri ďalšom vlogu z pláže Klebank Walk a Klebank Beach. Tuto je nejaký lunapark alebo čo. Inak toto mesto malo pred 15 rokmi skoro 500 000 obyvateľov. Takže teraz ja neviem, koľko môže mať. Ale žije tu veľa Indov a hlavne Číňanov. Čo som čítal na Wikipedii, tak toto mesto poznamenali aj Holanďania, Briti a tak. Mestská pláž klasického veľkomesta. Tu by som sa asi nekúpal. Vydržím ešte. Hello. No. Ja som sa sem ani nemohol pár dní dostať, lebo ja som nemal SIM kartu. To je problém, kúpiť SIM kartu. Akože, a to si potom ani neobjednáš taxík. Sa nedá. Oni tu všade dávajú tento lát do tých nápojov. Plno ľadu. Lenže ja keď som videl v Thajsku, jak drtia ten lát, jak to tam valajú po zemi, tak akože ja nemám moc chuť na ten lát v nápoji. Čo sa tu majú? Ukáž, koštujem. What is it? Chocolate cake. Chocolate cake? Yeah. Want to taste tiramisu? Ja moc čokoládu najľúbim, ale... This one is tiramisu. Tiramisu? Yeah. I will go back, yeah? Thank you. Thank you. Ja neľúbim čokoládu. Ešte keď tak bielu. Boy, yang lu. Oh. Yang campur kan? Campur ada kambing, To vyzerá dobré. Ini ayam, ada kambing. Ini kambing, ini ada semua. Yang mana kambing? Fishball. Alebo čo? Čo to tu striha? Fried chicken. O, jaké klobásky? To čo? Ne, klobásky. To je klobásky? Čo to stojí? 3 kusy 12. To už len začínajú grilovať. Tak to si dneska dám, klobásku. Som dlho nejedol. Mi chýbajú takéto veci. Aj tu, wow, párečky. 1 ringgit. To je 20 centov. Takýto páreček. No dobre, to prídem ešte. Wow. Čo má? Chleba? Just looking. Vidíte, tam je plno ľadu. Ó, a rezne. Tu majú rezne. Za 2 € hen taký rezeň. To má aj 300 gramov taký rezeň. Krydielka. Dobré. Wow. Toto si.
Tuto seka s mačetou. To je jak minulo, čo som si kupoval. Tu majú zase nejaké párečky grillované. Potom to najedz. Už sa mi zbiehajú slinky. Ďalšie. 3 kusy za 2,50, jeden kus za euro. A toto? Morské plody. Wow. Ostrice, mušle. Kokosy, opäť? Ovocie. Ja si to najprv prejdem a potom si vyberiem. Nebudem kúpovať u prvého stánku. Wow, aké špízy. Koľko? Hovedzie 2 eura, krepšie, podobne. Wow. Začínam byť hladný. Ďalšie klobásky. Kvety. To vyzerá jak na hrobke boli. Táto pláž, čo sa pozeral na internete, nemá dobré hodnotenia. Tak lebo je to mestská pláž. Čo môžeš čakať od mestskej pláže, keď tu žije, ja neviem koľko, možno už aj 1 000 000 ľudí. Ale takto na západ slnka sem prísť, ale tu sa niekto kúpe. Ale tá voda tu není čistá. Ty kokos. Čože? Kde som akože na kucha ide? No, tu plávajú normálne odpadky vo vode. Hen. Táto pláž není na kúpanie, plno odpadkov, a tak to je Barzde, vo východnej Ázii, toto je ešte nič, ale chodia si sem ľudia spraviť fotky a tak, ten západ slnka je tu pekný. Salut, salut. A deti sa tu kúpu? Big Boss. Ono to není vidieť, ale tá voda je tak špinavá. Ja by som sa tu teda nekúpal. Fakt. Ale dobre. Konečne som sem dostal. Can I this one? One. Yes. Xin chào các. To len taká chuťovačka. Že tu neberú karty.
Tu nemám moc peňazí. Najlepšie platiť... Jak teplstvo ide. Najlepšie platiť revolutom. Najlepší kurz. Ako peňazný pre mňa. Všetko do sačku. Okay, sir. Thank you so much. Welcome. Makan apa boleh? Alebo sa tu dá ešte platiť takto QR kódom. Lenže to je asi len pre domácich. V Thajsku to tak je. Že to len domácich môže tak platiť. Koľkože jak tu hučiate vtáky. To je nenormálne. To len stromy vtákov. Dobre. Tu to stáť nemá okosti, to. Aká bude? Oh. Vyzerá akože dobré. Dá sa. Dá sa, ale keď čili by to ešte chcelo k tomu. Toto by vyzerá dobre. Wow. Hi, brother. Hi. Motorbike accident. Motorbike, yes. In Thailand. Thailand. Jaký rýzek? Tento rýzek. To si dám. Koľko stojí? Ty kokos, to je jaký rýzek. Oh, how much this one? This one 10 ringgit. 10 ringgit? Yes. Okay, can I have one? 1. 2 eura. Jaký rýzek? To ani nezjem. Ty kokos. YouTuber? No. YouTube? No. Oh, yes, YouTube. Čerstvo vypražiť. Počkal, čo mi dal nejaký s kostiami? Myslel, že to je čisté prso. Ale nevadí. To je asi polka kuraťa, kokos. Polka kuraťa. Yes, spicy, yes. Toto som mal podobné. Kuala Lumpur naposledy. Počkaj, to je už akože správené? To je nejaké blede. Well, I know English. OK. To je nejaké blede? Akože... No to som zvedavý, ak to bude chutiť. Tak vyťahnu nejaké drobné. Tak sa mi to vyťahuje akože. Hey friend. You want eat hot dog? Wait. Government. Hello. Made it in. Oh. What is that? Huh? Thank you so much. Thank you. How are you? I'm fine, you? I'm from Europe, Slovakia. You have souls? Motorbike. Why? Motorbike. Oh, motorbike. Accident. Yes. You have souls? Yes. No. No souls? No. Okay, thank you. Thank you, bro. Bye. Okay.
No, za 2 eurá to vyzerá jak polka kureťa. Pol kila to je určite. No som zvedavý, jak to bude chutiť. Také koláčiky. Ale ja neľúbim sladké. Ja si dám radšej čili. Ale aj toto vyzerá dobre. Kokos, aké tu je teplo. Ukáž to. Tu sú mravce. To položím. Tuto. Aj tu sú mravce. Tady sú mravce. Tady sú tu mravce. Ukáž to. Dobre. Nevládzem to dojesť normálne.